V Lani sa rozbehla výstavba na 37 nových kilometroch D1, diaľnice číslo 1 medzi Martinom a Prešovom. To dá postupne prácu 4200 ľuďom podľa prepočtu alebo čísel, ktoré hlásia stavebné firmy. A mnohým ďalším nadväzujúcim sektorom, respektíve služba. Od môjho nástupu do úradu za rok a pol sa nám celkovo podarilo rozbehnúť výstavbu na 56 kilometroch diaľničných a čiastočne rýchlostných ciest. Spomínam to preto, lebo za prvý rok a pol vlády Roberta Fica to bolo 19,5 kilometra a to len v polovičnom profile. My môžeme za súčasné ceny postaviť dvojnásobok objemu diaľničných úsekov alebo rýchlostných ciest. Možno konkrétnejšie, pri štyroch už vysúťažených úsekoch, pri Martine, Prešove a dvoch pri Levoči, je rozdiel na stavebných, iba stavebných nákladov za predchádzajúcej vlády a nášho obdobia takmer 700 miliónov eur. 700 miliónov eur. To je zhruba odhadovaný náklad na výstavbu tunela Višňové, ktorý bude najdlhším a moderným tunelom na slovenskej diaľnici číslo 1. Po troch rokoch zmrazenia dnes už od januára sú vyššie mzdy vo všetkých troch železničných spoločnostiach. Zachrániť 30 000 pracovných miest je naozaj jedným z rozhodujúcich výsledkov ozdravného procesu. A je to skutočná vitalizácia, pretože výkon je podstatne väčší. Na osobnej doprave pribudlo za minulý rok viac než 1 milión cestujúcich. Po dlhých rokoch ignorancie, zanedbávania sme do centra záujmu posunuli cesty prvej triedy na Slovensku. Minulého roku do jesene sa podarilo rekonštruovať vyše 100 kilometrov týchto ciest, čo je nebývalý objem, najväčší za posledné roky. A teraz už sú vysúťažené čiastočne a zároveň pokračujú obstarávania na celkovo 570 kilometrov ciest prvej triedy na Slovensku pre rok 2012. Je to za poldruhá roka viac kilometrov, než predtým za 6 rokov spolu. Jednotky si to zaslúžia, pretože polovica objemu dopravy sa realizuje na jednotkách. Dáva to ľuďom prácu, kvalitnejšie cesty, samozrejme bezpečnejšie cesty, výsledkom čoho sú aj nižšie počty nehôd a takisto menej usmrtení. Za 3 kvartály minulého roku narastol cestovný ruch o zhruba 10% podľa počtu zahraničných turistov. To znamená o 140 000 turistov na Slovensku viac ako v roku predchádzajúcom, o 122 000 nocľahov viac, čo v prebožte znamená zhruba 1100 nových pracovných miest v rámci cestovného ruchu.